názov toho môjho príspevku je taký možno, že momentálne si pripadám ako taký z Marsu, alebo že by som tu vôbec nemal stať. A dúfam, že na konci tej prezentácie pochopíte, že prečo som tú tému vôbec ponúkol, alebo že prečo ma organizátori oslovili. Ja som mladý chalan, mám 29 rokov a čerstvo som skončil psychológiu a predtým som veľmi, veľmi dlho študoval teológiu a som si hovoril, že ja chcem naozaj pomáhať ľuďom. A dostal som sa do situácie, alebo ako študent teológie som bol v situáciách, kedy som musel odpovedať deťom na to, že prečo sa deje v ich okolí to, čo sa deje. A ja som si povedal, že na to nejak musím reagovať a musím vymyslieť spôsob, ako tým deckám pomôcť. A bol som v jednom takom pilotnom projekte na Orave, skúšali sme tam robiť nízkoprahový také centrum pre drogovo závislých mladých ľudí. A ja som tam s nimi bol celý deň na tej svojej službe. A keď som odchádzal domov po práci, tak som bol zarazený tým, že keď som si otvoril Facebook, tak som tam mal strašne veľa správ od tých detiek, s ktorými som bol celý deň v tom klube. A ja som bol hrozne zarazený, naštvaný, že prečo do keľu sa o tom neviete rozprávať naživo, že prečo sa o tom nemôžeme porozprávať zajtra v klube a na tom nete, na tom hroznom Facebooku mi píšete také vážne veci. A strašne dlho to vo mne akože nejak vrelo. A tak som sa potom pozrel, že čo na Slovensku v tej oblasti ako keby spôsobu komunikácie, ktorá je deťom a mladým ľuďom blízka, tak čo v tejto oblasti sa na Slovensku robí. A prišiel som na to, že na Slovensku existuje, chvála Bohu, linka detskej istoty, linka záchrany, linka dôvery. A že tieto linky sú veľmi často využívané deťmi, ktoré inak nevedia, na koho by sa mohli obrátiť, keď majú problém. A ešte sú ako keby také ďalšie spôsoby, na ktoré sa deti alebo mladí ľudia obracajú. A to je napríklad mail, alebo ešte niektorí takí terapeuti, tiež to nemôžem povedať nahlas, využívajú na poradenstvo alebo na konzultácie Skype, niektorý je video. Existujú aj také programy pilotné, ktoré naozaj vstupujú do toho hrozného Facebooku, ktorý som ja tak nemal rád. A ešte je takých akože fakt pár jedincov alebo pár organizácií projektíkov maličkých, ktoré vstupujú presne do toho priestoru, kde tie deti a mladí ľudia momentálne v dnešnej dobe hovoria o svojich problémoch a to sú fóra. Ja som sa pred 3 rokmi rozhodol s mojimi, keď ste vyhovorili pred chvíľkou, že ste obklopení 3 krásnymi ženami, 4, hej, tak ja ich mám skoro 50 a tiež sú to pekné fotky potom. A my sme sa rozhodli, že skúsime keby na komunikáciu s deťmi a s mladými ľuďmi využívať chatovú službu, chat. Možno niektorí z nás ani si nevieme predstaviť, že ako sa chat alebo internet dá využívať na nejakú serióznu pomoc alebo na seriózny rozhovor s deťmi a s mladými ľuďmi o problémoch. Ale ešte vám ukážem jeden taký dôkaz. Toto je štatistika 3 najväčších liniek slovenských. Za minulý rok služby takýchto anonymných liniek pomoci využili deti a mladí ľudia pri 32 tisíc konzultáciách. Čiže 32 tisíc krát dieťa nenašlo vo svojom okolí nikoho vhodnejšieho, s kým by mohli hovoriť o svojich problémoch, ako niekoho anonymného na druhej strane. Taká naša štatistika z tej našej chatovej poradne je, my sme si robili taký prieskum, že koľko z tých našich klientov, alebo z tých mladých ľudí vyhľadáva, alebo vyhľadalo predtým iné formy pomoci a až 80% z nich to nikdy neskúsilo.
témy rozhovorov, tie sú také akože známe, hej, že každý z nás sa s nimi stretáva. A toto je štatistika z tej četovej poradne. Tie témy rozhovorov sú naozaj veľmi, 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 veľmi vážne. A my si stále všetci hovoríme, že tie deti by nemali volať na telefón, by nemali písať na nejaký čet, ale že by mali vo svojom okolí nachádzať niekoho, s kým sa môžu rozprávať, keď im je ťažko. Ale oni ich nenachádzajú. Rozmýšľal som nad tým, že prečo zrovna ten internet je taký akože dobrý nástroj na komunikáciu s deckami. A už taký jeden pán v 89. roku z Ameriky povedal, že robil takú štúdiu v 89. To ešte my na Slovensku sme v internete ani nevedeli. Tak on už vtedy v tej štúdii mu vyšlo, že klienti, ktorí využívajú internet alebo teda nejakú technológiu, o sebe oveľa rýchlejšie a viac klinicky relevantných informácií odhaľujú. Samozrejme, že je to tým, že majú naozaj pocit anonymity. A tak ja som taký zástanca internetu, aj keď ho teda... Ja naozaj nemám rád sociálne siete ani internet, ale snažím sa pozerať na to, že kde sa momentálne deti a mladí ľudia nachádzajú a kde rozprávajú o svojich problémoch. A tak je to internet. A my sme si povedali, že sa skúsme len pozrieť ako na nástroj pomoci. A zase nejaký pán profesor vybíral v roku 2005. Dal som to na schvál také dlhé, aby ste nikto nemali šancu si to prečítať takými maličkými písmenkami. Tie výhody, ktoré sa dajú použiť v prospech dieťaťa, je veľmi veľa. Ale zároveň, samozrejme, internet za sebou prináša veľmi veľa rizik. Hej. Ale z tých našich misiek vách nám vychádza, že tie deti ten internet predsa len využívajú. A dneska ráno som znova som si chcel pozrieť definíciu generácie Y, do ktorej teda asi nejak radím. A potom som pozeral na to, že ako to vyzerá s tou našou generáciou Z, ktorej internet je úplne normálnou súčasťou života a vyrastá s ňou. A bol som z toho zase taký akože trochu smutný. A minulý rok sme robili s nadáciou Orange taký jeden výskum, kde sme sa snažili, išli sme medzi stredoškolákov hlavne a pýtali sme sa ich na to, že prečo na ten internet furt chodia a prečo tam o sebe hovoria toľko vecí. A oni nám povedali, proste sa nám ukázalo z toho výskumu, že tie decka majú pocit, že vzťahy, ktoré sú na internete, ktoré tam vytvárajú, tak sú úplne rovnaké ako tie vzťahy v realite. Mrzí ma to, ale je to tak. V dobe internetu každý z vás máte takú skúsenosť, asi tí, ktorí ste už niekedy mali zapnutý internet, tak ste hľadali nejaké recepty alebo nejaké nápady. Jednoducho internet vám naozaj odpovedá na to, čo momentálne riešite, to, čo sa pýtate. Ešte musíte vedieť aj, ako sa správne pýtať na internete, aby ste sa dozvedeli správne informácie. Ale presne takto využívajú internet a trávia svoj čas deti, ktoré majú problém. Naozaj sadnú si na internet a hľadajú rôzne odpovede. A bohužiaľ, a musím povedať, že keď hodíte do Google nejaký problém, tak stránky, ktoré vám tam prvé ponúknú, alebo tým deťom prvé sa ponúknú, tak sú hrozné. Takže napríklad, len slovičko, že sme robili pred pár mesiacmi takú kampaň o samovraždách. Samovražda návod, toto slovné spojenie, na Slovensku vyhľadáva ohromné množstvo detí a mladých ľudí. A tieto prvé tie články, ktoré tam sú, tak nie sú, že ako zabrániť samovražde, ale práve naopak, že ako to urobiť dobre, aby sa to podarilo. A my sme si povedali, že toho bolo dosť. A to sú iba také akože ukážky toho, že čo všetko vyhľadávajú ľudia na internete na Slovensku. Ja to nevidím presne úplne, že prečítať. Skúsim rýchlo, už
očmi sa mi minul čas, keď na mňa všetko pozerajú. Ale napríklad, ako sa vyhľadovať 50-krát mesačne, 200-krát mesačne sa vyhľadovajú ďalšie slova, znásilnenie, 500-krát mesačne zadávajú Slováci. No, 1000-krát mesačne mám strach, pocit úzkosti. A ešte tam mám dva obrázky. Mysel života, 1000 ľudí. A je mi smutno, 500-krát mesačne hľadajú. No, úplne, že len rýchlo, že my vieme, že títo naši... tie deti a mladí ľudia, ktorí vyhľadávajú linky pomoci, tak oni nepatria do internetového priestoru a ani to nie je ideálny priestor na to, aby tam nachádzali tú správnu pomoc. My to vieme, napriek tomu tí ľudia k nám bohužiaľ prichádzajú a je veľmi ťažké ich potom dostať do toho reálneho sveta. A namotivovať ich, aby naozaj sa nebali hovoriť o tých svojich problémoch a obrátili sa na niekoho vo svojom okolí. Sašin príbeh, úplne krátko, stručne. Je to taká naša klientka, ktorú ja volám Saša, lebo sa mi to páči, je to také milé. Tak táto klientka, ona keď prišla k nám na internetovú poradňu, tak my sme si hovorili, že voláme sociálku. Volali sme sociálku a nakoniec sme prišli na to, že Saša nepochopila, že ako jej to vôbec môže pomôcť. A my sme sa jej to snažili stále vysvetľovať. Prešla niekoľkými ďalšími odborníkmi, ale stále mala pocit, že jej nikto nerozumie. Ja vám ďakujem za pomoc pri tej prezentácii, za trpezlivosť, pretože som to natiahol 2,5 minúty. Dúfam, že mi to odpustíte. A keď vám náhodou sa ozve nejaká linka pomoci, prosím vás, pomôžte nám v tom pomôcť deťom. Ďakujem.